Takže príjemný dobrý deň, moji milí Jeffkáči. Vítajte u ďalšieho vlogu Jeffy is Only spolu na kanále s Tomom. Takže som o Tom, zdravím ťa, čauko Tome. Dúfam, že si to pozrieš, dúfam, že sa ti to bude páčiť a ja čakám už na môjho Jeffkáča, s ktorým sa mám stretnúť tu na v Dubravke. Tak som sa rozhodol, že ja pôjdem za ním, že ho troška poteším. Takže moji milí, teraz si takto posedám na lavičke a čakám, pokým príde ten môj Jeffkáč, s ktorým si spravíme nejaké to videjko a bude to zase hranda, lata, klasika ako vždycky. Takže moji milí, vidíte, jak už mám takúto, jak sa to volá, výsačku môjho Jeffkáča, ktorý sa tiež venuje YouTube, ale okrem výsačky ja ho mám tu naživo. Nazdar, nazdar. Čauko, jak sa máš? Dobre. Čomu sa venuješ? Natáčam vlogy a tak podobne. Áno? A čo ťa najviac baví na tom? Odpisovať fans. Keď ma niekto stretne a povie, že to som ja, tak to je úžasné. Nie, je to taký úžasný pocit. Ja som si to včera zažil, takže zo včerajšku fotku pridám. Takže kúknite sa na to. Dobrý večer. Toto je živá recenzia. Tohto stánku, ktorý sa nachádza pod mostom Chucka Norrisa. Čapujú tu na dobrý zlatovar, takže odporúčam, príďte navštíviť tento stánok. On sa to volá, že Tarzania, takže OK. Kúknite sa na to, vieš tam baba, takže paráda. No a ako sa máš ináč? Pohode, dneska som zmaturoval. Áno, a čo by si chcel odkázať tým maturantom, čo maturovali? Nemajte toľko stresu, určite nemám, keď vidia, že sa snažia, tak pomôžu. Čo nám na záver povie náš kamarát, cool muž Ván, s nami Jakub. Choďte si za svojím cieľom. Takže iba toto, choďte si za svojím cieľom, choďte, užívajte si to, Jeffy Bowl sa práve s vami lúči. Čaute.